Medveď je všežravec, to znamená, že je omnivor a tzv. Oportunista, vie sa veľmi dobre adaptovať na svoje prostredie a vie veľmi efektívne využívať potravné zdroje, ktoré mu tá krajina a tá príroda poskytuje. Behom roka teda mení ten svoj jedálniček a delí sa to v podstate na to, v akom prostredí ten medveď žije. Keď je v prostredí, kde je napríklad zvýšený chov dobytka, tak môže byť ten podiel mäsa v jeho jedálničku vyšší, ale celkovo platí, že viac ako 80, možno až 90% jeho jedálnička tvorí tzv. Vegetariánska strava. Takže ono naozaj ani tie výroky o tom, že medveď je vegetarián, nie sú až tak ďaleko od pravdy, ale ako som spomínal, medveď je všežravec a ak môže, tak nepohrdne ani mäsom samozrejme. Teraz sme prišli k tzv. Medvediemu stromu, na ktorom si môžete všimnúť rôzne veci, ako napríklad medveď tieto stromy škriabe alebo dokonca vyhryzáva, následne tie stromy pustia živicu a potom tam necháva kusy srsti, keď sa o to obtiera chrbtom a niekedy v nižších častiach, niekedy ten medveď dokáže to robiť vo výške, kde dokáže zahryznúť, ale videli sme už aj stromy, po ktorých tie medvede sa vyškriabu trošku vyššie a potom tam v podstate do tých stromov hryzu. Na čo takéto medvedie stromy slúžia? Je to hlavne chemická komunikácia a ľudia si často myslia, že ten medveď je teritoriálne zviera, práve aj takéto medvedie stromy to vyvracajú. Medveď teritoriálnym zvieraťom nie je a na tomto konkrétnom strome sa striedajú minimálne 4 jedince medveďa hnedého a dokonca teraz vyšla posledná štúdia, kde sa vedci zaoberajú aj tým, že ak sa o to medvede, o tú živicu obtierajú, tak to slúži zároveň aj ako repelent proti kliešťom, čo je celkom taká zaujímavosť. Vedia sa tu tie medvede dokonca stretnúť aj naraz, nerobia si zle a celé to vyvracia napríklad jeden z tých hoaxov, že veľké medvede vytlačajú menšie a tie potom nemajú kde byť a schádzajú do dedín.